Linda? Si OK? Nevieš si predstaviť, aká som vytočená. A čo? Čo sa robí? Bol tu Tomáš a obvinil ťa z toho trávenia zvierat. Ja viem. Videl ma, jak idem z obchodu s jedom na potkany. Deratizujem pivnice vo firme. A ten kretén si myslí, že to mám na mačky a na psy? Veď ja viem, mne to nemusíš vysvetľovať, láska, ale ja viem, že ty by si neublížil nikomu. No, leda tak potkanom a švábom. A čo si mu povedala? Zastala som si ťa. Ty si moje zlatičko. Ale nechápem, ako mu to vôbec mohlo napadnúť. Strašne ma naštval. Naštval? Aj mňa naštval. Ty počuj, ja som mal čo robiť, aby som mu tam jednu nenaťahol. Ale veď ja ti verím. Ja viem, že ty by si to neurobil. A to je najdôležitejšie. Láska, že mi veríš. Ty, ale ja zistím, kedy kretén toto robí. A sľubujem ti, že ja s ním narobím poradky.